Pravilnik o predavanju z domu produktov životinského pochodzenia prinešený ešte na počátku 2018 roku a teraz konečno i to, co predávajú rezánky, ajvar i druhú poživu rošlinského pochodzenia, toto môžu robiť legálno. Čul som bardzo mało. Čul som, že troška prerobí to, ja nie znam, že je čom to tak malo objavené. Ja čul, može byť za pár dní pred 1. marcom a váži od 1. marca. Teraz, či to potrebné, či nie, ja by do toho neuchodzil. Kto doma predáva, vyrojatne to by netrebalo byť problém, okreme keď registrované gazdinstvo, jak našo, my registrovaní, jak poljoprivredné gazdinstvo, znači svoju robu predávame na to spôsob. Nastavnik Michal Fejdy ešte pred tým, jak pošol do penzii zo supruhu Stevku, posádzal jahody do zahrady i to 0,5 hektára prijavili jak poljoprivredné gazdovstvo. Najar robia s jahodami, pravia i mađun, a z ješení kupujú paprigu i pravia ajvar. Tak nadoplňujú familijný budžet, ktorý ešte sostojí od jednej skromnej penzii. Oni teraz celkom legálno môžu predávať zmažuný ajvar. Každý, kto registroval poljoprivredné gazdovstvo, slobodno má pravo predávať z domu, po pijacoch i po predavalnjoch u svojej i sušednej opštini, rižných manifestacijoh i podobne. I ne muši postati spodnimatelj i placiti sporciju. Za prijavljanje gazdovstva neophodni minimum od 0,5 hektara žemi.